Jasné, rýchlostná skúška je výborná. Tešíme sa veľmi. Uvidíme, aké počasie na zajtra prekvapí. Ale to je jedno, tak či tak sa tešíme. Nám je to v podstate jedno, či bude pršať, alebo bude sucho, hej. Pneumatiky máme aj na dažď, aj na sucho, čiže sme pripravení. 408. Boris Paka a Peter Krišanda. Mitsubishi Lancer, ďalší zo zástupcov 3D A4, teda viac ako 2 litrov. To zvládnu rovnako ako všetci ostatní. Držíme palce, štartujeme číslo 408. Boris Baka a zajtra Peťo Krišanda. Yeah.
napriek tým všetkým komplikáciám, ktoré nás na rýchlostných skúškach postihli, tak celkom no, sme to obstáli, sme na rampe, dokončili sme to, no a... Že tam boli aj nejaké defekty z vašej strany, čo sa stalo? No tak na druhej rýchlostnej skúške, tretia, lebo na druhej sme mali tiež vlastne... No, hej, bolo tam také auto, ktoré horelo, no a v podstate tam sme museli zastaviť a potom nás pustili ďalší krát, ako prejazd sme mali, čiže... Na tej rýchlostnej skúške sme dostali 3 defekty, tak sme potom v podstate jedno prezuli a na tých dvoch sme došli do servisu, že sme to prehodili, tie pneumatiky, a pokračovali sme do ďalšej rýchlostnej skúšky. Okrem týchto problémov technika poslúchala? Technika poslúchala, jasné. Toto bolo v poriadku, len no, tie defekty. Tá trať bola taká, že dalo sa to čakať celkom. S výsledkom spokojný? Určite, určite. Tak priorita bola hlavne dojsť do cieľa, čo sa nám podarilo, takže... Sme spokojní. Takže, štartovné číslo 408. Dobre, stojíme! Samozrejme, fotka s pohľadmi za tretie miesto v triede A.